Čaute, čaute, dnes som tu sama, ale sľubujem vám, že na budúce tu budem z LPS Crazy Forever. Počkajte na chvíľu. Dobre, toto je vlastne 3 challenges a... Čo? Dobre, to je nepodstatné. A... Bude to vlastne prvé, čo bude lyžička posoleného oleja. Takže olej tam už je, nevidno to síce dobre. A počkajte, sol máme tady tu. Počkajte, cukor, toto je sol. Fuj, dáme. Tam malinký kúsok, to je. A mám pri sebe umývadlo, takže... Fuj, ja to nechcem jesť. Počkajte, mám tierku. Fuj, to je hnusné. Grecko. Fuj, dobre, takže olej už vypustíme a ja som tam nemala sorry, ale cukor. Fuj, musím mať lyžičku. Ach, to bolo horšie ako včerajšie. No, robila som včera mixer challenge, no a prvýkrát, keď som to robila, tak som zistila, že som nezapla kameru. Super, nie. Prvýkrát som teda ako blbo nakamerovala, takže mi asi 3-krát spadla kamera, takže z toho bolo také video, že na nič. A druhýkrát som to konečne natočila normálne a po celom videi som zistila, že som zabudla zapnúť kameru. Ale poviem vám, bol v tom kečup, horčica, zeleninová zmes a šľačka s maslom a gránkom. Bol to grc. Ale Coca-Cola s mliekom, čo som robila neskôr, bola výborná. Dobre, takže druhý challenge je lyžička horčice, to nebude také špatné. Také zlé. Tak, hádam, to je lyžička. To nebola až také zlé. To bude celkom dobré. A tretí challenge bude múka. Ale vidíte? Dáme si múku. Mám za lyžičku múky a... Fuj. Mám pri sebe vodu, ale... Fuj, ja mám sucho v krku. To je grcka. Dobre, tak toto je asi pre dnešné video všetko. Koniec. Vaša.